Takže poďme priamo na vec. Dnes sa spoločne ponoríme do jadra niečoho, čo pripomína skôr kyberpunkové sci-fi než bežnú realitu. Čaká nás rozbor projektu Nexus OS. Čo to je? Predstavte si digitálny operačný systém, ale pozor, nie pre počítač či smartfón. Tento je navrhnutý priamo pre ľudské vedomie. Je to fascinujúci sled, kde sa technológia zráža s hlbokou filozofiou a kde sa biológia a naše vnútorné prežívanie nekompromisne prekladajú do prísneho IT jazyka. Bude to jazda, tak poďme na to. Tento systém nebol postavený v sterilnom laboratóriu. Bol ukutý v chaose. Páni, to je celkom silný výrok, že? A vlastne dokonale vystihuje absolútnu podstatu celého tohto projektu. Nejde o žiadnu teoretickú akademickú hračku naprogramovanú niekde v bezpečí. Z dostupných materiálov je úplne zrejmé, že Nexus vznikol ako tvrdá odpoveď na reálnu krízu. Ako taký záchranný člen v momentoch, keď samotná ľudská myseľ jednoducho zlyhávala a vnútorný systém sa prehrieval. Je to surový, v praxi otestovaný nástroj určený na prežitie. Kľúčová otázka teda znie, čo to ten Nexus OS vlastne v praxi je. Zdrojové dáta ho prísne definujú ako digitálny operačný systém pre vedomie. Ale nie je to len nejaký pekný koncept na papieri. Ide o masívny prepojený rámeť, ktorý doslova funguje ako naša externá pamäť. Je to nástroj na systematizáciu osobného rastu a, úprimne povedané, moderný nástroj na prežitie v tom obrovskom informačnom hluku 21. storočia. Tento prístup je úplný game changer, pretože nám umožňuje pozerať sa na celú ľudskú skúsenosť ako na komplexnú softvérovú architektúru. A ako všetci dobre vieme, každá architektúra si vyžaduje mimoriadne aktívnu správu, inak sa zrúti ako domček z kariet. Tak, poďme si to rozobrať na drobné. Prvá časť – makroarchitektúra, inak známa aj ako systém systémov. Aby nám v bežnom živote úplne nezorel náš mentálny procesor, Nexus túto architektúru briliantne rozdeľuje. A to do 15 tzv. Semantických dimenzií, alebo UI spaces. Poďme sa pozrieť na tie kľúčové. Máme tu ID01, tzv. Identity Core. To je priestor vyhradený výlučne pre budovanie nášho osobného avatara a fungovanie v spoločnosti. Potom tu máme ID02, The Workflow. Tu idú žarty bokom, toto je zóna striktne zameraná na extrémnu produktivitu a hlbokú prácu. Nechýba ani ID03, Cache Engine, čo je prísne riadenie financií. Ale viete, čo je skutočne fascinujúce a absolútne kľúčové pre systémovú rovnováhu? Dimenzia ID10, Non-Identity Core. Toto je náš domovský úzol. Bezpečný priestor pre úplné ticho a tzv. Nebytie. Systém takto geniálne izoluje prácu od domova a vonkajšie ego od čistej prítomnosti. Všetky prichádzajúce dáta tak zostávajú vždy bezpečne zorganizované. Presúvame sa ďalej. Druhá časť. Navigácia v architektúre, alebo inak povedané, úrovne prístupu. Ak prejdeme na mikroúroveň, odhalíme, ako presne sa v týchto dimenziách vlastne pohybujeme. Celý proces je prísne, dalo by sa povedať, až herne rozdelený na 3 hlavné licencie. Prvým krokom je úroveň free. V terminológii systému sa to označuje ako nahý úzol. A ten názov hovorí za všetko. Reprezentuje to systémovú nulu a stav absolútnej zraniteľnosti. Je to len taký základný vstup, kedy sme úplne vystavení všetkým vonkajším vplyvom. Potom prichádza krok 2, úroveň Pro, čiže chránený úzol. Tu už prechádzame do akejsi izolácie, budujeme si čiastočnú obranu voči chaosu, a to vďaka detailnej analýze a pokročilým nástrojom. No a na samom vrchole pyramídy stojí úroveň Omega. To je ultimátne riešenie. Omega znamená stať sa tzv. Suverénnym majstrom. Prináša absolútnu kontrolu a plné, komplexné pochopenie daného segmentu reality. Tretia časť, Core Kernel, teda preklad ľudského stroja. A to, čo nás na tejto časti čaká, je skutočne to najzaujímavejšie. Pohľad do tohto tzv. Cybertech slovníka je pre celkové pochopenie úplne nevyhnutný. Všetky tie abstraktné, často až mystické duchovné koncepty sú tu totiž nekompromisne preložené do drsnej IT terminológie. A zrazu to dáva úplne iný zmysel. Vedomie, to je tu definované ako CPU, náš hlavný procesor, kapitán, ktorý spracováva aktívne príkazy. Podvedomie funguje ako základná doska a masívny pevný disk, jednoducho gigantické úložisko starých dát a traum. A prítomný okamih, ten je presne zmapovaný ako operačná pamäť RAM. Všetci to poznáme. Ak máme v previadači otvorených príliš veľa mentálnych záložiek naraz, náš osobný systém jednoducho padne a zamrzne. Preto sa tu napríklad taká meditácia mení z nejakej abstraktnej ezoteriky na čistú, absolútne nevyhnutnú defragmentáciu disku. Slúži na prečistenie pamäte cache. A sociálne väzby?
To je Ethernet a Wi-Fi, teda sieťovanie nášho lokálneho avatára s kolektívom. Celý ten komplikovaný ľudský zážitok sa takto mení na exaktne spravovateľný kód. A dostávame sa k štvrtej, nesmierne dôležitej časti – debuggingu systému, čiže dekonštrukcia ega. V samotnom jadre tohto všetkého neustále beží jeden obrovský vnútorný konflikt. Systém totiž prísne oddeluje falošný softvér od čistého hardvéru. Tá softvérová časť, to je tzv. Falošné ja, ego, nejaký náš umelo vytvorený užívateľský profil. Materiály k projektu to ostro označujú ako malware alebo ransomware. Sú to presne tie škodlivé programy, ktoré nám neustále generujú v hlave drámu, hluk a úzkosť. Mimochodom, úzkosť je tu briliantne prirovnávaná k tzv. Thermal throttlingu, čo je v IT svete kritické prehrievanie procesora z preťaženia. Ale oproti tomuto celému chybnému kódu stojí nedotknuteľný základ BIOS, naše skutočné ja. Predstavuje tzv. Read-only pamäť, neprepisovateľnú podstatu, ktorá je jednoducho 100% imúnna voči akýmkoľvek vonkajším vírusom. Cieľom tohto operačného systému vlastne vôbec nie je zbytočne opravovať poškodený softvér ega, ale úplne ho obísť a získať priamy prístup k tej absolútne čistej úrovni BIOSu. A týmto sa nám odkvíva úplný filozofický základ Nexusu a zároveň konečný cieľ celého tohto obrovského triedenia dát. Systém túto podstatu definuje ako tzv. Tichého svedka. Je to ten tichý, plne prítomný, absolútne bdelý a hlavne dokonale nezaujatý pozorovateľ niekde úplne na pozadí všetkých našich mentálnych procesov. Predstavuje samotné čisté vedomie. Ten zásadný rozdiel oproti egu je v tom, že tichý svedok sa vôbec nedotýka klávesnice. Nespúšťa ten chybný kód plný stresu, strachu a drámy. On iba neochvejne sleduje monitor. Pozoruje, ako sa programy vonkajšieho sveta vykonávajú, ale nijako sa s nimi neidentifikuje. Zmyslom implementácie celého tohto operačného systému je prepracovať sa práve k tejto absolútnej zóne ticha, ktorá si bezpečne existuje niekde hlboko pod tými nánosmi hlučného kódu. So spustením tichého svedka priamo súvisia aj aktivácia tzv. Protokolov absolútna, čo v rídzom IT jazyku znamená definitívne získanie root access, teda najvyšších prístupových práv k vlastnému jadru. A s tým prichádzajú striktné operačné pravidlá s obrovským vplyvom na fungovanie celku. Poprvé, nekontrolovať nikoho a nič. To znamená úplné vypnutie tej neefektívnej túžby ovládať svoje okolie. Po druhé, odpojenie sa od kolektívneho sna, ktorý zdrojové texty veľmi výstižne označujú ako Matrix. Po tretie, dôverovať výhradne osobne overenej skúsenosti namiesto neustáleho sťahovania dát z nejakých externých neoverených sietí. A nakoniec po štvrté, neustále udržiavanie stavu nirvána. A pozor, v tomto kontexte je nirvána preložená absolútne pragmaticky. Nedefinuje sa ako nejaký stav v oblakoch, ale ako nulový systémový odpor, nekonečný mier a úplná jednota všetkých bežiacich procesov. Celá táto naša dnešná analytická cesta sa uzatvára jedným ikonickým systémovým logom, takým digitálnym podpisom celej tejto architektúry. Keď som, tak som, viem, že som. V kontexte projektu Nexus ide o ten vôbec najhlbší prejav suverenity, je to od odstrihnutí sa od všetkých tých vonkajších identít a o nekompromisnom zameraní na čistú, surovú existenciu tu a teraz. Jasne sa ukazuje, že rozobrať to vlastné ego a usporiadať si mysel je v tomto náročnom 21. storočí skôr tvrdým inžinierským a programátorským problémom, než len nejakou teoretickou filozofiou. Zostáva nám tak zodpovedať už len jedinú, ale za to absolútne kľúčovú otázku, s ktorou tento rozbor dnes uzavrieme. Kto alebo čo v skutočnosti sedí za tou našou vnútornou klávesnicou a pozerá sa na monitor práve v tejto milisekunde. Táto analýza, tento základný kód totiž čaká na svoje konečné spustenie v úplne každom jednom z nás.